Vláda v rámci konsolidačných opatrení zrušila viacero sviatkov. Ako to pomôže ekonomike, že pôjdeme do práce? Tak ekonomika je o tom, že pracujeme, že vyrábame, nakupujeme, predávame, míňame. To tvorí to HDP a vlastne z toho vlastne vznikajú aj príjmy firiem, z ktorých sa platia dane. Takže vlastne budú otvorené nielen obchody, ale aj rôzne služby a fabriky, ktoré treba nerobia 24 hodín denne, 7 dní v týždni, môžu viac vyrábať, môžu viac zákaziek uspokojiť a tým pádom sa zväčší aj ten ako keby celkový koláč v ekonomike, z ktorého sa platia dane, a to znamená, že aj štát bude mať o čosi väčšie príjmy. Nefunguje to skôr tak, že tie firmy vyrábajú na základe objednávok, že jednoducho nevyrobia viac aut alebo nejakého iného tovaru viac len preto, že budú mať o niekoľko dní pracovných viac? Áno, objednávky sú samozrejme tá najdôležitejšia veličina v tomto celom, ale sú firmy, ktorí zasa nemôžu uspokojiť všetky objednávky, pretože majú len určitý počet zamestnancov, určitý počet pracovných dní, pracovných hodín a práve, že týmto firmám to môže pomôcť. Zároveň ľudia môžu o čosi viac nakupovať, ak budú otvorené všetky prevádzky a nie zatvorené. Takže ten vplyv samozrejme nie je jednak jednej. Ak by sme napríklad spočítali tie 3 sviatky a prirovnali ich k 250 dňom v priemere, ktoré máme pracovné dni v roku, tak to by znamenalo, že tá ekonomika by mohla poskočiť až o 1,2%. Ale to sa ani nepredpokladá ani v tých ministerských odhadoch. Tam tie odhady toho dodatočného vplyvu sú oveľa nižšie, násobne nižšie. Ten odhad príjmu, zvýšenia príjmov štátu je od 0,1 do 0,2% HDP. A pri tých otvorených obchodoch je to dokonca ešte menej, lebo naozaj tam tú spotrebu väčšinou realizujeme mimo tých sviatkov, nakúpime skôr alebo nakúpime neskôr, čiže pri tých otvorených obchodoch je ešte ten vplyv ešte menší. Nebude to mať aj opačný vplyv, lebo zamestnanci, ktorí pracujú 24 hodín denne, dostávali teraz cez sviatky príplatky. Po novom, keď pôjdu cez tieto dni do práce, tak príplatok nedostanú. To znamená, že aj štátny rozpočet utrpí, lebo títo zamestnanci nezaplatia z týchto príplatkov dania a odvody. Má to samozrejme v čistom alebo v hrubom aj negatívne, aj pozitívne vplyvy. Dokonca niektoré odvetvia, ktoré ťažili z toho, že ľudia majú voľno, napríklad rekreácia, turizmus, reštaurácie, kultúra, zábava, môžu dokonca o čosi utrpieť, ale v celkovom objeme ten vplyv by mal byť pozitívny. Nebudú z tohto profitovať najmä firmy? Áno, toto opatrenie pomáha najmä firmám a nie len z toho pohľadu, teda, že môžu viac predávať, môžu viac produkovať, ale aj z toho titulu, že vlastne za rovnakú mzdu im zamestnanci budú robiť viac a zároveň v tých dňoch, kedy museli dávať príplatky za sviatok, tak vlastne môžu si tie mzdové náklady dokonca o čosi znížiť. Budú zamestnanci naozaj robiť viac, myslím v tých firmách, ktoré doteraz nepracovali cez sviatky, pretože pravdepodobne banky neposkytnú viac hypoték, ani tí predavači nepredajú viac tovaru alebo služieb. Je možné, že pri niektorých odvetviach tie dopady naozaj nebudú nejaké veľké. Jednoducho, ak si chcem zobrať hypotéku, tak je v princípe jedno, že koľko dní v týždni je tá banka otvorená, ale možno v takých nejakých nárazových maloobchodných odvetviach, že práve sa rozhodnem, že si idem niečo kúpiť a ten obchod je otvorený, idem okolo, zastavím sa, vybavím si, tak to môže naozaj tej ekonomike pomôcť. Nenarúša konsolidačné úsilie vlády kroky niektorých firiem, ktoré nechajú počas 17. novembra zamestnancov či už celý deň, alebo aspoň čiastočne doma? Áno, trošku toto úsilie samozrejme narúša, ale podľa môjho odhadu, podľa tých medializovaných informácií sa to netýka nejakého podstatnej časti ekonomiky na to, aby sa to v tých makroekonomických číslach nejako prejavilo. Ďakujem za rozhovor.